v roku 2016 pod 5 kruhmi v Rio de Janeiro, teda Rumúni na dobrej ceste, ale rovnako aj Maďari, ktorí držia stabilne vysokú výkonnosť. V tomto roku získali európsky titul a po zlate z Duisburgu teraz teda prišlo v úvodzovkách iba striebro, ale aj to je výborný výsledok pre maďarskú dvojicu. Nasledovať bude slávnostný ceremoniál ženského dvojkajaka na 500 metrov, ale keďže sa blíži finále, ktoré veľmi očakávame, tak vám teraz ponúkneme reportáž o slovenskej štvorici. Marek Krajčovič, Matej Michálek, Gábor Jakubík a Viktor Demín, ktorú sme nakrúcali počas ich prípravy na Piešťanskej Slňave. To bolo pred týždňom, takže tu je ten materiál. Nech sa páči. Tak po majstrovstvách Európy, kde uspeli, sme mali taký týždeň individuálnej prípravy, kde sme sa venovali singlovým disciplínám, kde sa proste tá špeciálna vytrvalosť, straťové tempo sme presadzovali na tom singli. No a v podstate posledný týždeň, teraz zrovna tento týždeň, troška forcírujeme tú K4, kde jazdíme trate a zatiaľ sa zdá, že v pohode. No, jedinú obavu som mal, aby chlapci nejak neonemocnili, lebo teraz sú nejaké také prostredie vlhké a zatiaľ to je všetko v poriadku, čiže je predpoklad aj dobré výkonnosti. Forma podľa mňa je výborná. Máme všetci veľmi dobrú formu. Od Európy, po Európe sme trénovali týždeň, tak troška iné, také dlhšie tréningy. Teraz sme zase vyľaďovali a mám taký pocit, že všetci sme na tom dobre, takže taká, aká na Európa bola, taká aj teraz. Si myslím, že sme spravili preto všetko takisto ako pred európskym šampionátom a dúfam, že to nám aj vyjde podobne. Myslím si, že sa nám ide lepšie ako pred majstrovstvami Európy, takže super. Uvidíme na pretekoch, ako sa nám podarí vyladiť, ale myslím si, že forma bude dobrá. Je to lepšie ako pred majstrovstvami Európy, tak to je veľká nádej, keďže tam to bolo výborný výsledok a výborný výkon tesne za Českom na druhom mieste. Takže zhruba tá medaila by mohla vyjsť aj na majstrovstvách sveta, i keď to bude oveľa ťažšia konkurencia. Tak stále je to iba pocitovo dobré, čo neznamená, že aj ideme dobre. Ale tak medaila môže byť, ale nemusí. Tam už je strašne veľa vyrovnaných lodí a môže dopadnúť v finále hociako. Ten rozdiel od vicemajstrov sveta Čechov sa znížil v podstate zo začiatku to bolo 6 sekúnd, potom 3 sekundy, no a sú to teraz 3 desatiny, takže je to progres. Vsádzam na tú primeranosť a tú postupnosť, čiže to smerom tej olympiáde by to malo gradovať, samozrejme za predpokladu dobrého zdravia športovcov. No a nechcel som nič urýchliť, ideme naozaj takou postupnou primeranou cestou, aj tie dávky sú tak rozložené, proste, aby to tí chlapci majú taký pocit, že treba ešte málo trénujú, že by to chcelo troška viacej, troška ich tom brzdím. No a zatiaľ sa to prejavuje tou dobrou výkonnosťou v tých súťažiach, v tých hlavných pretekoch, takže v tom chceme pokračovať ďalej. No a také najväčšie rezervy, čo som už aj minulý rok hodnotil, je tam tej sile, špeciálnej sile, ale v tom pokračujeme, takže to sa vylepšuje a myslím si, že smerom olympiáde to bude ideálne. Konkurencia v K4 je veľmi vyrovnaná a šírka špičky každým rokom väčšia. Na posledných veľkých akciách platilo čo podujatie, to iný víťaz. Uradujúci majstri sveta Rusi skončili na európskom šampionáte až 5., ale v domácom prostredí budú určite medzi top favoritmi. Motivácia tam obrovská pre nich, aj to finančné hodnotenie od toho ruského vedenia, od Putina, od Medvedia, ktorý je bývalý kanoista, takže vlastne on tam aj bude prítomný na tomto šampionáte, tak tá motivácia bude obrovská. No a ako určite patria medzi favoritov, ale myslím, že tam patria aj Češi, aj Austrálani, olympijskí víťazi. No a myslím, že aj my už teraz pomaly. Takže skončil sa ceremoniál
vyhlásenia výsledkov ženského dvojkajaka, takže my môžeme sa venovať disciplíne, ktorá nás nesmierne zaujíma. Mariana, aký je tvoj názor na to mladé slovenské kvarteto, na ten progres naozaj plynule pokračujúci od toho času, keď získali tituly majstrov sveta i Európy do 23 rokov, sa dokázali presadiť hneď v nasledujúcom roku, teda v tomto roku na Európskom seniorskom šampionáte, získali striebro za fantastickými Čechmi, takže to sú pozoruhodné výsledky vzhľadom na ten vek, aký momentálne majú. Sú mladí, sú draví, jazdia bez rešpektu, takže oni už očakávajú od svojich výkonov určite medailové umiestnenia, takže ja si myslím, že nemedaila bude pre nich asi sklamanie, že si dávajú príliš vysoké ciele, ale uvidíme, necháme sa prekvapiť. Konkurencia je naozaj nabitá, stačí sa pozrieť na výsledky semifinále, keď práve Slováci boli v tom najťažšom, najlepšie obsadenom druhom semifinále, skončili tretí, teda postupovali ako poslední z toho semifinále, ale keď si povieme, koho vyradili, tak to naozaj zvyšuje ich kredit, pretože za nimi skončili Nemci a Austrálčania na 4. a 5. mieste, ktorí nebudú v tomto finále. A to je naozaj najlepší doklad toho, aká obrovská konkurencia je. Austrálčania sú uradujúci olympijskí šampióni a vo finále nie sú. Áno, konkurencia rastie. Dneska môžeme vidieť aj v tých kanojkách, že už Brazílčania vyhrávajú, v C2 mali vo finále. Bola kedy Brazília jazdila tak B finále a dneska už medailové pozície. Predstavme si teda súperov našich. V prvej dráhe Kazachstán, v druhej Srbsko, v tretej Bielorusko. Veľmi silná zostáva Pavel Miadzvedzev, Alech Jurenia, Roman Piatrušenka, Vitali Bialko. Česi, to sú asi najväčší favoriti. Daniel Havel, Lukáš Trefil, Jozef Dostál a Jan Šterba. Rusi obhajcovia titulu Vitali Jurčenko, Vasili Pogreban, Anton Vasiliev, Oleg Žestkov. Maďari so Zoltánom Kamererom, Dávidom Tótom, Tamášom Kulifajom a Danielom Paumanom. Portugalsko s Fernandom Pimentom, Joaom Ribeirom, Emanuelom Silvom a Davidom Fernandéšom. Vo 8. dráhe Španieli, Hernández, Kermadech, Carrera a Peňa. Španieli vyhrali v tomto roku svetový pohár v Miláne. A 9. dráha Slovensko, Marek Krajčovič, Matej Michálek, Gábor Jakubík, Viktor Demin. Naozaj nabité finále. Česi sú veľkými favoritmi vzhľadom na to, čo ukázal Jozef Dostál v tom single kajaku na 1000 metrov, akou formou sa prezentoval. Česi nemajú veľké výkyvy a držia si dlhodobo vysoký štandard. Od roku 2012, keď sa dali dokopy, neskončili na veľkých akciách horšie ako tretí. Sú tak zohratí, že pred tohtoročným európskym šampionátom po zdravotných problémoch polovice tímu im 6 tréningov stačilo k tomu, aby získali zlaté medaily. Ale venujme sa finále od prvej dráhy Kazachstan, Srbsko, Bielorusko, Česko, Rusko, Maďarsko, Portugalsko, Španielsko a Slovensko v 9. dráhe. V Duisburgu pred rokom skončilo naše kvarteto na 7. mieste a po 250 metroch Slováci vtedy viedli. Uvidíme, ako to teraz bude s rozložením tempa. Najlepšie zdá sa, alebo najrýchlejšie vyštartovali Portugalčania, prepáčte. V 7. dráhe, Španieli sú vo 8. Portugalci tradične majú vo všetkých svojich disciplínach rýchlejší ten nástup na tom kilometri oproti ostatným a väčšinou strácajú, niekedy držia. Zatiaľ je to extrémne vyrovnané. Česi sa tlačia dopredu v 4. dráhe, potvrdzujúc pozíciu favoritov. Uradujúci majstri sveta, Rusi zatiaľ zaostávajú. České kvarteto Daniel Havel, Lukáš Trefil, Jozef Dostál a Jan Šterba. U Španielov si môžeme všimnúť takú novinku v rýchlostnej kanoistike. Majú také návleky na ruky. Kanoisti to už dávnejšie vytiahli ako podkolienky. Má to za úlohu trošku taký elastický. Sťahuje to cievy alebo
prúdenie krvi to zvyšuje a to je taká novinka v kanoistike. Slovenské kvarteto zatiaľ výborne. Drží sa na pozíciách blízko medaile. Česko ale napálilo tú prvú 500-ku vynikajúco. Naši na 4. pozícii so šancou atakovať niektorú z medailí. Česko, zdá sa, mierí za zlatým úspechom. Aj keď rozhodovať sa bude samozrejme na tej druhej 500-ke, tá je vždy rozhodujúca. A tam sme videli koniec Španielska. Portugalci to nakoniec vydržali. Ešte atakujú Čechov. Česko, Portugalsko, Maďarsko, také je zatiaľ poradie. Slovensko na 4. 5. pozícii. Medaila to síce nie je, ale výkon určite dobrý. Česko bolo najlepšie podľa očakávania. Získavajú zverenci trénera Karla Leštinu zlaté medaily. Slovensko 4. alebo 5. miesto. Ako si to videl? Ja som to videl na 5. tentokrát. V každom prípade je to ďalší postupný krok oproti Duisburgu v roku 2013, keď pri premiére na seniorskom svetovom šampionáte takisto nechýbali v A-finále a skončili 7. Teraz to teda o 2 priečky vylepšili. A je to stále postupujúci progres smerom k tomu hlavnému cieľu a tým je medaila na olympijských hrách v Rio de Janeiro. Tréner Felix Massár odvádza s touto štvoricou vynikajúcu prácu a naozaj tie kroky sú postupné, pomalé, ale stále to ide smerom hore. Česi boli najväčší favoriti, to treba povedať, a potvrdili to tú svoju formu aj v najdôležitejších pretekoch roka. Vrchol roka teda najlepšie zvládli českí reprezentanti a poprvýkrát získali na svetovom šampionáte zlatú medailu. Bronzový z olympijského Londýna, strieborný na majstrovstvách sveta v Lani v Duisburgu a teraz zlatý. Takže takisto postupnosť krokov českej reprezentácie K4 na 1000 metrov dokonaná zlatým úspechom v Moskve. Česi už majú 2 tituly majstrov Európy v tejto disciplíne. Vyhrali tak v portugalskom Montemore, ako aj v tomto roku v júli v Brandenburgu, keď zdolali o 3 desatiny tesne slovenskú štvoricu. Teraz bol ten odstup od Slovákov trošku väčší ako na Európe v Brandenburgu. Portugalsko výborný výkon, strieborné medaily a bronz patrí Maďarom. Strieborným z olympijského Londýna. Naši chalani podali sympatický výkon, ja si myslím, že na tú medailu im veľa nechýbalo a určite sa doťahujú na tú špičku. V podstate celú trať boli v medailovej hre, dalo by sa povedať, nestrácali v jednom momente, tak že by tá nádej sa strácala. O toto je lepšie, že ten výkon bol konštantný. Áno, ja si myslím, že môžu byť veľmi spokojní so svojím výsledkom, aj keď určite v kútiku duše verili na tú medailu, takže možno tam nejaké sklamanie možno bude. Ale naozaj tá konkurencia je obrovská, veď sme už hovorili o tom, Austrálčania, olympijskí víťazi z Londýna ani nepostúpili do finále. Rusi, ktorí obhajovali zlaté medaily v domácom prostredí, sa takisto nepresadili, takže je to výborné. Zdolali majstrov sveta Rusov, Bielorusi takisto veľmi silná zostáva až 7. Srbi napokon tesne o 7 stotín sekundy pred slovenským kvartetom na 4. pozícii. Jozef Dostál sa takisto zaraďuje medzi najväčšie postavy tohto svetového šampionátu, pretože po zlatom úspechu v kráľovskej disciplíne v single kajaku na 1000 metrov získal zlato aj ako člen českej K4. A to sú veľké víťazstvá, pretože sú tu veľmi prestížne disciplíny, či už single kajak na 1000 metrov alebo K4, takže Jozef Dostál je spolu so Sebastianom Brendelom asi najväčšou postavou
doterajšieho priebehu svetového šampionátu a najväčšou hviezdou. 21 rokov dosiahol takéto neuveriteľné veci. To áno, a hlavne 2 olympijské disciplíny. Na 2 olympijských disciplínach dokázal vyhrať. Česi takisto smerom k Rio de Janeiro smerujú k naplneniu cieľa a u Česka je to jednoznačne zlatá medaila, u slovenskej štvorice je to medaila. Česi berú alebo chcú iba zlato, ako sa hovorí, a určite na to majú. V lodi sú dvaja naozaj mladí fenoméni, Havel a Dostál, ktorí majú aj singlové ambície. Dostál napokon ich aj potvrdil ziskom zlatej medaily v single kajaku na 1000 metrov. Je tam motor Trefil a skúsený zadák Šterba. Takže výborne vyskladaná zostava. Funguje tam tá veľmi dôležitá, dobrá tímová chémia. Vlastne spolu veľmi dobre vychádzajú a vytvorili naozaj silnú zostavu, silnú loď. Tá dlhodobá spolupráca, už dá sa povedať, už sa dá hovoriť o dlhodobej spolupráce českých reprezentantov v K4 prináša jeden úspech za druhým. Vyhlásenie výsledkov v C2 na 1000 metrov mužov, to je takisto olympijská disciplína. Novými kráľmi v nej sú Rumuni. Liviu Dumitrescu a Viktor Mihalaci. Bronzové medaily v mužskom dvojkánove na 1000 metrov získali Nemci Ronald Werch a Jul Oelze. Pred rokom v Duisburgu boli Nemci v tejto disciplíne 5. v trošku inej zostave. Ronald Werch tam bol, ale jeho partnerom pred rokom bol Sebastian Henning. Teraz teda Henninga vystriedal Oelze. Nemecko trošku prekvapujúco možno získalo bronzové medaily, viac sa čakalo od Rusov, takisto od Čechov. Ale nejaké veľké prekvapenie to určite nie je. Maďari, tí sa na stupňoch víťazov jasne očakávali. Napokon je z toho strieborná medaila Henrik Vašbáňaj, Robert Mikke. Teda titul z Duisburgu neobhájili, ale v tomto roku získali titul európskych šampiónov a v Moskve na svetovom šampionáte sú teda strieborní. Majú aj striebro z európskeho šampionátu z Montemoru z roku 2013. Rumúni Liviu Dumitrescu a Viktor Mihalaci sa dočkali zlatého úspechu v tejto olympijskej disciplíne. A ich radosť je pochopiteľná, pretože je to veľmi prestížny titul. Majú bronz z európskeho šampionátu 2013 z Montemoru. Na olympiáde v Londýne sa však k cenným kovom neprepracovali. Tam patrilo zlato Nemcom Krečmerovi s Kušelom. Striebro brali bratia Bahdanovičovci z Bieloruska a bronz Rusi Korovaškov s Pervuchinom. Teraz teda kompletne iná medailová zostava ako na olympijských hrách v Londýne. Poprvýkrát areáli v Krylackom bude znieť rumunská štátna hymna.